prečo ideme nové bývanie hľadať? Lebo momentálne sme v podnájme, je to taký malý bytík a potrebovali by sme niečo väčšie, čiže nejaký minimálne dvoj, ideálne trojizbový byt. Ja mám rád priestor, viem si predstaviť, že by to bolo od tých 80 aspoň metrov štvorcových, a ktorý by bol taký zároveň aj kreatívnym miestom pre nás. Hľadáme niečo, čo už bude hotové? To by bolo fakt ideálne. A moja posledná otázka je rozpočet. No, rozpočet mám nastavený na max 350. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.